Poďte sa s nami pozrieť na safari, nachádzame sa práve na Srí Lanke, je 4:30 ráno a za 15 minút odchádzame z hotela Smer Výlet. V takýchto autách pôjdeme na tú obhliadku safari, inak tá rezervácia je veľká, asi ako Bratislava, že je tam 700 slonov, tak sme dúfali, že nejakých cestov aj stretneme. Z hotela nám samozrejme zabalili aj jedlo a pitie a vážení, my sme po asi 10 dňoch prvýkrát videli nejakú formu chlebíku, boli sme absolútne dojatí. Na tom safari sme naozaj šli niekoľko hodín a mali sme tam aj takéto vtipné dopravné situácie. Zo začiatku sme videli rôzne vtáky a neskôr sa nám pošťastilo. Zbadali sme veľkú skupinku aut, to znamenalo, že tam bude nejaké veľké zviera. Videli sme tú prvú sloniu rodinku a nebola posledná. Samozrejme, kde je voda, tam bude aj život, takže pri tomto jazierku bola absolútne scéna ako z dokumentu. Boli tam slony, krokodíly, boli tam bufalos, boli tam dve líšky, boli tam vtáky. Keď sme v rezervácii stravili nejaký čas, tak sme naozaj videli, že to tam prekypuje životom. Chvíľu sme išli aj cez vodu, to bolo dosť dobrodružné a opäť sme videli krokodílov, bufalos a vtáctvo. No a pozrite, ako sme vošli do cesty tomuto krásnemu slonovi a pán sprievodca nám vysvetľoval, že keď stretnete osamelého slona, tak sú to vždycky samci, pretože oni po nejakých 6-7 rokov opúšťajú tie svoje rodiny a oddelia sa. Videli sme aj dosť veľa beťarských opíc. Tento poldňový výlet bol naozaj príjemný, ešte cestou von sme na okraji rezervácie videli takto veľa bufalos. Po safari nás ešte čakalo pozeranie sa na krmenie slonov, bolo tam dosť veľa ľudí, takže sme sa úplne dlho nezdržali a následne sme videli ešte nejaké zvieratka aj cestou domov a samozrejme sme si museli v aute aj pospať, pretože sme vstávali o 4:00.